V 12. kole sa Prešovčania tešili z výhry nad Nitrou 4-3. 2 sekundy pred koncom duelu strhol víťazstvo na stranu FK Prešov Peter Serbín. Som rád, že sme to dotiahli do víťazného konca, ale bolo to veľmi namáhavé a dneska to nebol dobrý zápas z našej strany. Dal si víťazný gól, ako opíšeš tento moment? Tak boli posledné 3 sekundy, tak tam ostávala len strela a snažil som sa trafiť bránku a vyšlo to. Počas zápasu strašne veľa šancí ste mali, ale nedarilo sa vám. Bola tá obrana taká dobrá? Myslím si, že nie je obrana, ale v posledných zápasoch nám všetko padalo. Dali sme 10, 7 gólov a musel prísť taký zápas, kde to bude ťažšie a dúfam, že teraz sme si to vybrali a bude to zase padať. Úradujúci slovenský vicemajster z Prešova mal viac príležitostí, hostia sa sústredili viac na bránenie. Veril som, že tu niečo uhráme, lebo sme fakt oduševnene bránili. My sme dneska nemohli predviesť svoj futsal, ktorý hrávame, keď sme v plnom zložení. Tým neznižujem výkon Prešova, ale veril som, však videli ste, boli 2 sekundy do konca. To v podstate malo byť vyriešené, nebolo. Taký je šport, o to je krajší, aj keď smutný pre nás. Domáci mali veľmi veľa šancí, čelili ste množstvu striel, teda veľmi sklamaný po takomto priebehu? Určite, tak aj keby sme mali my veľa šancí a v závere dostaneme gól, tak som sklamaný, nie je to ešte takto. My sme chceli hrať na brejky a to nám vychádzalo, aj my sme mali nejaké šance, samozrejme oveľa menej ako domáci. Vyplývalo to z toho, že sme hlboko bránili, keďže sme museli šetriť sily a tá situácia z posledných 2 sekúnd je pre mňa neuveriteľná. Vidíte, je to možné, kto hrá do konca, vyhrá, kto nehrá, stane sa aj takáto vec. Po tomto šťastnom konci si domáci pripísali 6. víťazstvo v rade.